Pracovný portál Profesia.sk nemusíme nikomu bližšie predstavovať, keďže ide v našich končinách o jedného z hlavných pomocníkov v snahe o zamestnanie sa. Preto ceníme, že ľudia, ktorí za ním stoja, myslia aj na nás, majiteľov iOS zariadení a prinášajú nám svoju vlastnú aplikáciu, ktorá prenáša jeho kompletnú funkcionalitu do podoby prispôsobenej pre naše telefóny. Po svojom spustení aplikácia privíta užívateľa vyhľadávačom, ktorý funguje ako vstupná brána do databázy pracovných ponúk. Grafické rozhranie sa náramne podobá na svoju webovú formu, čo určite nie je na škodu. Vybranú pracovnú ponuku je možné uložiť, odoslať e-mailom, zdieľať na sociálne siete, poprípade prejsť priamo na jej internetovú stránku. Okrem samotného inzerátu má užívateľ možnosť celé vyhľadávanie uložiť, čo v prípade opakovaných vyhľadávaní tých istých pracovných pozícií značne zrýchľuje celý proces. Aplikácia Profesia.sk prináša plnohodnotnú užívateľskú skúsenosť pracovného portálu v podaní na mieru ušitom pre iPhone. Vzhľadom na to, že je zadarmo, ju odporúčame každému minimálne vyskúšať. Zdraví vás z KRL.